Vítajte u dnešného videa. Dneska je týpek challenge, že mám hrať s Bibi. A mám získať ten jeden box, čo je, lebo je Lucky Day. U mňa, neviem ako u vás. Takže mám ten box s Bibi. Tak ideme na to. A nezabudni dať like a odber. Ok, ideme na to. Chcipni. Vyhrali sme. Toto bude dosť krátke video pre vás. Alebo tak vyplníme. Ja musím robiť to sa vyjalo. Ja som už chcel povedať, že vyplníme celý daily quest, ale tak napísal mi box, tak box. Že ešte raz idem hrať. Pre toho typka, ktorý to chcel. No to až také ľahké zase nebude. Čo stojím? Vyhraj Kenji, si legendary, Brawler. Zabij. Keď nezabije Kenji, tak to už je riadna hamba proti Dynamikeovi. Akože proti Spikeovi nehovorím nič. Ježiši si ma... On to zničil si. Tak on ho mohol radšej zabiť bez ultimy. Teraz vlastne mu utiekol. Ale tak ho zabije. Ešte Dynamike. Potato. Ten Dynamike sa volá Potato. Ešte zabíhol. Ešte kúsok. Ešte jeden hit. Yes. Ale dlho to trebalo. Ale to je jedno. Akože ešte máme Nany. Brawlera. Takže čaká nás boxík. A to nemá zmysel natáčať takéto krátke. Vyplním celý daily, to... Tam už nič netrvá, iba jeden stack drop. 5. Ešte jedenkrát, aby to nebolo proste o ničom. Ideme na to. Akože všetci sú na diaľku a do filmu. Keď prehráme, koniec videa, bude tento. Starý rok, ale ten tam nič dobrý nepadne. Prehrali sme. Ja som chcel vyhrať, a to je jedno už. Ale my máme celkom silný hovorí. Keď vyhráte, bo... Kamo... Zabijú... No, toto keď vyhrajú, tak normálne sa zabijem. Ona sa nehýbala.
Normálne tí hráči by ja si myslel, že není, že je to bot. Yes. A zase tam stojí. Zabijte, však zabijú, však mám málo životu. Tak sme aj vyhrali. OK, starý drop nás čaká. Tak toto som si asi mal otvárať, lebo mám mytik, ale to nebude asi. No. OK, ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber. Počkajte, ešte tu mám. Neviem, že tak. Tak. Čaute.